Toto je Rádio Slovensko. Dnes k nám prišla Katka Knechtová. Vítaj u nás, Katka. Ďakujem za pozvanie a prajem krásne popoludne všetkým. Si krásna, usmiatá. Ty žiariš ako vo svetle žiariacich hviezd. Čím to bude? Ďakujem ti pekne. To bude že by to, že by to bolo make-upom? Nie, nie, nie. To bude tvojim novým dvojalbumom, ktorý práve teraz vydávaš a ideš nám ho predstaviť. Áno. Je to vinyl? Áno. To už je teraz taká zberateľská vášeň, čo? No je, hlavne pre fajnšmekrov a ľudí, ktorí majú, ktorí si radi ten kus umenia držia v rukách. Aby som nadviazala na ten úvod, teda žiariš ako vo svetle žiariacich hviezd, pretože tak sa to volá, vo svetle žiariacich hviezd. Je to výber tých tvojich najväčších hitov od roku 2008. Bol ten výber ťažký, musela si veľmi preberať a radiť sa s ľuďmi? No, musím povedať, že áno, pretože ja som to poňala tak, že teda bude to výberovka, ktorá ako keby mapuje už tú moju solovú dráhu. Okrem tých samozrejme takých tých známych hitov, ktoré ľudia poznajú z rádia, alebo to boli singlové veci, tak som aj vyberala piesne, ktoré sú dajme tomu mne blízke a dajme tomu úplne nerezonovali v éteri alebo na albumoch, ale práve tí moji takí skalní fanúšikovia ich poznajú. Na väčšine skladieb vlastne spolupracuje aj bubeník kapely Depeche Mode. Ako ste sa vystretli tam na ich koncerte, keď si bola predskokanka? Ale kdeže. Už dávno predtým, ty si bola depešáčka. Ja som bola depešáčka. Potom som dostala práve od môjho kamaráta Radamešu jeho solový album Aignerov a ja som sa absolútne zamilovala do toho zvuku a do produkcie. Keď už som bola solo, tak sme ho kontaktovali a poslala som mu nejaké svoje demo nahrávky. Na prvýkrát to nevyšlo, tak bolo to diplomatické, áno, pracujte na sebe, blá, blá, blá. A ty si pracovala. Ale ja som sa nevzdala, poslala som aj ďalšie veci aj potom neskôr a vtedy to vyšlo. Toto je Rádio Slovensko. Rádio.